dohrát oka bokem, tak to je pre ňo. Tablet sa mi vypol. No. Si dohrát oka boka, je to pre ňo. Vidíme do tohohle. Chcete niečo zistiť od oka boka? Joj. Telefon. Dajte, že 2 0 0 0. A už sa nám to načítava. Ja som to zavodla. Len ja som skúšala kody. Vidíte? Tu môžete zistiť od oka boka, proste, že kto to vytvoril. A tak, ale keď pôjdete zase naspäť a dáte si toto, môžete si zmeniť cviky. To je isté. 2 0 0 0. No, tak, super. Pokiaľ nechcete tie pohyby, že keď si dáte snežno, tak sa tak vyskakujete, dáte poslednú možnosť. Keď si vypnete všetko, no tak to neviem. Ale môžete to poskúšať a ja sakra. Sakra. Vy ste... Ty brďo. Vy ste zistili. Tak. Ja idem. Hrať oka boka. Pa, pa.